Minimum pálivého koření, uzenin, alkoholu, jeden den dokonce úplný půst. I toto doporučuje lékař Jan Lidaj jako prevenci lupénky. Nefunguje to samozřejmě 100%. Lupénka je většinou dědičné onemocnění, ale správný životní styl může příznaky významně zlepšit. Toto je podcast 120/80 portálu Vitalia.cz. Dobrý den, milí posluchači. Vítám vás u dalšího dílu podcastu 120/80 portálu Vitalia.cz. Moje jméno je Anna Dvořáková a mým dnešním hostem je dermatolog a bývalý dlouholetý primář Lázní Smrdáky Jan Lidaj. Dobrý den, pane doktore. Dobrý deň. Budeme se spolu bavit o lupénce, což si plno lidí řekne, že je to vlastně nějaká vyrážka. Byť možná ne moc pěkná a příjemná, ale je to opravdu tak, je to jenom kožní onemocnění? No, v podstate na začiatku to tak môže byť, pretože je to vidieť, môže to začať ako drobné, flaky červené, rudé po česky, alebo nejaké pupence, ale to ochorenie má takú jednu zvláštnosť, že vzniká po nejakej príčine. A tá príčina môže byť predtým, týždeň, alebo možno aj viacej. A to je práve to na tom zložité, že nie vždycky sa potom podarí zistiť, že podľa čoho to je. Či to bola nejaká angína, chrípka alebo podobne. Takže se dá říct, že lupénku způsobuje takhle nějaká nemoc, jako vnější? No, takto. Dá sa povedať tak, ale v podstate musíme začať, keď chceme začať od začiatku úplne, tak je to rodené ochorenie. Má určitým spôsobom aj tie genové vplyvy sú tam a je tak veľmi jednoducho povedané, že je veľmi veľký rozdiel, či má tú psoriázu zdedenú po nejakých rodičoch a prarodičoch iba jeden rodič, alebo aj druhý, obidvaja. Vtedy je to riziko oveľa vyššie. Len viete, keď sa na to pozrite dozadu, tie roky, tak svoju babičku, môj šéf bývalý tak pekne hovorí, že svoju babičku ste asi alebo prababičku nevidela v bikinách. Takže možno niečo mala, ale to sa potom preniesie na druhú generáciu. A jaké je to riziko, že sa to podědí? Keď je ten jeden rodič iba má to, tak je to tak nejak okolo 30%. A keď sú obidvaja, tak sa hovorí niekde medzi 50 až 70. Ale viete, tam mám taký vždycky veselý príklad, že to by sa dobre rátalo, keby to bol na percent, z angličtiny je to zo 100. Ale 100 detí nemá nikto, takže sa nehovorí, že jak sa to asi podedí, ale s akou pravdepodobnosťou. Čiže asi jedna, keby mal niekto 10 detí, tak nejaká možno tretina to musí mať. Ale to nemusí do toho padnúť. Čiže v tomto slova zmysle skôr sa ráta potom to, že to, čo sme hovorili pred chvíľkou, ako ten, kto tú predispozíciu má, sa dostane k tej vyvolávajúcej príčine. Čiže u žien, povedzme, nejaké hormonálne zmeny aj v detstve, alebo teda v puberte, alebo napríklad spomínali sme chrípku, angínu a nejaké stresy potom aj u dospelých. A takže to, že moji rodiče třeba měli lupenku, vlastně vůbec neznamená, že já ji budu mít taky? Ne. To je vlastne v podstate to, že to môže preskočiť generáciu. A keby sme rátali, nechce tým poslucháčom, povieme pekne aj na prstoch, tak môžeme kľudne hovoriť o 10 nejakých možnostiach, ale tak len tak obrazne. Prvé, nemusíte ju zdediť vôbec. Keď ju zdedíte, tak sa nemusí prejaviť. Ak ju aj sa prejaví, tak sa môže prejaviť raz za života nejakými drobnými, alebo sa prejaví nejakými väčšími flakmi. Prejaví sa buď do 40-ky, alebo po 40-ke. Do tej 40-ke je taký ten priebeh väčší, taký nejaký ťažší, ale po 40-ke býva trošku ľahšie, ale zase tam býva riziko tej artritídy psoriatickej. A keď ideme na druhú ruku, tak v podstate ešte môže byť ľahko liečiteľná, citlivá na svetlo alebo ďalšie kĺby a tak ďalej. Čiže aj otázka nejakej terapie. Čiže v podstate je to veľmi také variabilné a dokonca ani u dvojičiek by to nemuselo byť úplne rovnako. Takže určite sa dá říct, že lupenka není lupenka. Jedna ako druhá. Tá lupienka v podstate znamená, po slovensky sa hovorí tiež lupienka, alebo správne latinské je to psoriáza. Psora je po grécky, myslím, že šupina, alebo je nejaký taký, ako to kedysi bolo, nejak ľudia to nevedeli rozoznať, tak to nazvali, že ty máš nejakú šupinatú kožu. Takže je to možné. No a s tými provokačnými príčinami, viete, je rozdiel, či niekto si naozaj dáva pozor a prechladne. Tu sú tie, ktorým sa hovorí tie prínosové dutiny, áno, ktoré môžu byť taký dlhotrvajúci problém, alebo niektoré zuby, keď tam sú nejaké korene a hnisavé. Takže to je taká vec, ktorú pri vyšetrení, alebo pri tom, keď tá psoriáza vznikne na začiatku, keď to vidíme, tak je samozrejme dôležité aj to vyšetrenie. A dokonca si pamätám jedného pacienta, všetci majú určite predstavu, že horské slnko alebo slnko ako také lieči. Budem o tom asi aj hovoriť. Ale pamätám si jedného mladého pána, ktorý prišiel po nočnej službe, lahol si na brucho, teda na túto časť, niekde na kúpalisku a asi 6 hodín tam ležal a spálil sa. No a došiel presne o mesiac, kde mal
polovicu prednú dobrou, bledou a na chrbtě kompletně souvislou psoriázu. Když bychom se přesunuli k těm projevům, jak nejčastěji se projevuje lupenka? Jaký na té kůži poznáme? No, ten začiatok, čo ste hovorila vy, to je práve takéto metúce, že môže byť aj taká. Ale keď sa pozrieme na tú jednu čerstvú vyrážku, tak vlastne tam vzniká na tej rudej škvrne alebo na tom pupenci vzniká taká šupinka, ktorá sa ľahko dá odlúčiť, pretože podstatou psoriázy je to, že normálna koža alebo pokožka sa zo spodu na vrch delí a pomaly tie bunky do seba zapadajú a splošťujú sa a odvlúčujú sa z vrchu pokožky ako veľmi drobučké, pretože dozreli. No a u psoriázy je to spôsobené, tie genetické zmeny sa prejavia tak, že to delenie buniek je zrýchlené, netrvá to nejakých 30 dní a dozrievanie, ale nejaký týždeň alebo možno aj menej a to hlavne potom sa odlučujú v kuse, takže je to vlastne vidieť. No a na začiatku v tomto prejave tých čerstvých ložísk je to tak, že vlastne aj pacient sám si to niekedy zoškrabe dole a potom tam vznikne také drobné krvácanie. V medicíne sa to robí s nejakou špachličkou drevenou, ako sa to volá po česky, je to taký pachtle, no. A potom druhá vec je to, že ak ten pacient to nemusí nejak tak pozorovať alebo ísť niekde, alebo si to, keď to nie je na viditeľných miestach, to je celá taká nejaká problematika tej psoriázy. Ak je to vidieť na rukách, tak pacient príde hneď. Ak je to niekde schované, skryté, možno, myslím, že raz som mal pacienta, alebo sa o psoriáze hovorí, že sviedí, teraz tvrdí, ale on mal niekde na nohaviciach mal taký švík a tam mal práve čerstvú psoriázu a tam ho to aj bolelo. Ale keď tá psoriáza už je staršia, latinsky sa už je chronickejšia, tak tie šupinky už nie sú také veľké, nie je to také čerstvé. Na tom čerstvom stave je to ťažko rozlišiť oproti ostatným ochoreniam, alebo je to len taká, jak sa povie, výrážka. Horšie je to potom, keď to je v tom stave, že sa to rozlezie aj po celom chrbte alebo niekde inde, kde to je na tele možné. Ale také najtypickejšie prejavy, že si povedal rovno, sú lakte, tu tieto špice lakťov a kolená. Ano, takže tam je taká tá typická, keď niekto príde s tou staršou psoriázou. Takže taková ta místa, která jsou vlastně u každého hrubá. No, ani nie tak hrubá iba, ale v podstate tam dochádza k takému nejakému dráždeniu. Teraz sme tu na stole, niekde máme ruky položené alebo kolena a ešte sa u tej psoriázy aj hovorí celá tá imunológia, že sú aj takzvané pamäťové bunky, ktoré potom tomu človeku a tomu pacientovi tie ložiská, aj keď sa zhoja, sa vytvárajú stále na podobných miestach. Ano, takže to je taká psoriáza. A například, když se říká, že ve vlasech se hodně dělá, nebo v záhybech kůže, tam taky je to tak? No v podstate áno, to ste sa dostala v záhyboch kože. To je kvôli tomu, že tam sa nie tá koža vždycky tak dobre vetrá, zvlášť u takých ľudí, ktorí sú obeznejší, už jen pod prsníkmi. Ak majú nesprávnu podprsenku, musia dať až dole celkom pod ten záhyb. Niekedy tam potom pribudne k tomu aj nejaká kvasinková infekcia, pretože takí batolatí ľudia majú niekedy aj cukrovku a tá forma pod tými pazuchami alebo niekde v rozkrku, tá sa aj volá opačne ako inverzná. Takže má to svoj nielen pomenovanie, ale aj samozrejme inú liečbu a treba nadať záložky a tak ďalej. Veľmi dobré. Velmi dobrá poznámka. Jak se lupenka diagnostikuje? Je to takové onemocnění, které pacient přijde k lékaři a on na první dobrou vidí, že to je ono? No, tak ako sme si to opísali, ak je to presne, ak si to nezoškrabe, tak je to niekedy veľmi typické. Niekedy je veľmi typická aj to, čo sme hovorili spolu, tej staršie ložiska. A v dnešnej dobe sa dá možno povedať, že neviem, je dobre, keď si to pacient, alebo teda ten človek dokumentuje. Dneska aj mobily sú veľmi kvalitné a tak ďalej. Než aby to niekam posielal, to nie je také jednoduché. Samozrejme hovoríme o tých ľahších alebo tých typických príkladoch. Horšie je, keď tá psoriáza tiež nemusí byť taká dohromady, pretože v genetike má urobené jedno, druhé, tretie a nevždy je to tak presne vyjadrené. A niekedy sa stáva, zvlášť povedzme u malých detí, alebo tam tá koža nie je taká dozretá, že sa hľadá a musí sa robiť aj nejaké histologické vyšetrenie. A objevuje sa lupenka i u malých detí? Nie je taká častá, ale myslím si, že sme sa raz o tom bavili. Býva také, ak si to pamätáte, plienková dermatitida, ten zápal býva u tých malých detí, alebo z moču a podobne. Tak tam sa niekedy prejaví, ale nie je taká častá. Nie je to také, u tých detí, ak ich teda posunieme do tej vyššej kategórie, okolo tých 15 až 35 rokov, to je to prvé obdobie. Áno, skôr v tom detstve je tam niečo skôr o tom exéme alebo tak nejak, ale psoriáza u tých veľmi malých detí. No, máme u nás aj také, keď prichádzajú,
A treba si uvedomiť len jednu vec, to, čo sme si povedali pred chvíľkou, je rozdiel, či to majú teda tí dvaja rodičia, jeden rodič, ako sa to dieťa správa, či má tie anginy často, alebo dokonca sa hovorí, aj také menšie ložiska môžu vzniknúť, kedy si ľudia tiež zisťovali, ak sa niekto poškrabal, alebo z nejakou, keby sme zobrali ihlu a sa poškrabeme, tak mne tam vznikne tiež červené a jazva, alebo nejaké pri veľkom, ale u psoriatika tam vznikne psoriáza. To bol taký ten prvý, to vymyslel pán takzvaný Kebner, ktorý to zistil, keď kedysi ľudia jazdili na koni, tak tu v tej časti, ak sedeli na stehnách, tak sa im tam vytvorilo to z toho zodretia u psoriatikov psoriáza. Já jsem dokonce četla někde, že tetování to může způsobit. No v podstate, teraz by, vidíte, rozprávam aj ja s ľuďmi, teraz by sa mi ponúkala mne otázka naspäť na vás, či viete, jak sa to tetovanie robí, ale nemyslím to vzlom. Áno. Jasné, že všetci majú Vpichuje sa ingous do kúže, výborne, a teraz si treba povedať ten rozdiel. Áno, v poriadku. Len keď to robíme s tou ihlou takouto domácky, tak je to obyčajne gulatá ihla. Áno. A to keby sme, a vždycky to je také škarečie, také domáckejšie. To, čo sa robí profesionálne, je sa robí s takzvaným strojčekom. Je tam tá ihla ide takto Pôvodne, a to bude veľmi zaujímavé, asi ju vymyslel pán Edison na vyšívanie. Viete, ten slučkový, kedysi bolo také, pred nejakými rokmi to aj bolo moderné, také to išlo veľmi rýchlo a tie slučky ten obraz urobili. A toto sa vlastne stalo, čiže dá sa to viesť a je to pekné, dá sa tam urobiť toľko a toľko. Tak ak mám o tom hovoriť, tak to podráždenie kože je vlastne to, čo ste povedali aj vy, jedna z možných. Tak ako som ja naznačil, to spálenie kože, to je tiež vlastne navyše. A toto, čo je tam, je tiež. Druhá vec je, či sa použije iba to čierne, tie sadze vlastne, čo sú tam, lebo tie ostatné farby sú, farebná tetováž je vždycky horšia, aj sa horšie odstraňuje. No a je to otázka toho, že ono sa vlastne aj tak tie čiastočky, tie čierne, tých sadzí obalujú postupne tak, že bledne, tak sa to niekedy musí ešte raz prerobiť. A druhá vec je, možno po rokoch, to sú posledné správy, lenže nechcem to strašiť v tom slova zmysle, nie každému sa môže stať, že sa tie čiastočky vychytávajú cez lymfatický systém a potom tam vznikne možnosť jeho podráždenia až nejaké ďalšie komplikácie. Má nejaký vliv i psychosomatika? To je tak pekne povedané, že keby ste sa ma na to opýtala pred nejakým pol rokom, tak by som možno povedal, že áno a neviem podobne. Ale ako si sa stalo takou, jak to už chodí v osude, veľmi pekné, že pred mesiacom som bol na kongrese, kde som sa dostal k tomu, že som čosi mal takého, predtým to bol reumatologický kongres ortopedicko a pohybový, kde som začal hovoriť o vplyve hudby a pohybu a tanca na niektoré tie ochorenia. Morbus Parkinson, ktorý sa lieči teraz v Piešťanoch, v Kúpeloch, Lázniach, teda správne povedané, tak je otázka toho, že potrebuje nielen tie starostlivosť, ale aj ten pohyb. Áno? Všetci o tom vieme, ten trás má svoj význam. To je tiež také zvláštne. Keď sa vrátim tej našej téme, tak som nakoniec zistil, že môžem to rozlišiť, ako naozaj, jak to vplýva. A mal som potom aj ďalšiu tému, lebo je to také zvláštne. My to vidíme, cítime tú hudbu, zvieratá teda nie, tomu nemajú vzťah. A kde to skončilo? Tak som sa nakoniec dostal, že ten vplyv tej psychosomatiky, ja som zúfalo hľadal, kde to má nejakú tú, nech sa to niekde spája tie dráty. Tak sa ukázalo nakoniec, a to je taká novinka, kde si čítam tú literatúru novú, že je možné, že tak ako nám prechádza do celého tela aj ten náš syrovodík v Kúpeloch, Lázniach, Smrdáky a do toho, tak tam sme sa bavili vždycky o tom, že kade to ide. Prechádza naozaj cez kožu, cez cievy, do svalov a do každej bunky. A v tom sú také veci, neviem, či to hovorím prvýkrát pre vás, sú tam tzv. Mitochondrie. To sú také drobné čiastočky, ktoré sme kedysi veľmi dávno dostali do tých našich buniek, to bolo pred nejakými 3 miliardami rokov a oni sú taká tá továreň v tej bunke. A mne sa strašne páčilo na tom, že ukazuje, že jak sú oni naladené, alebo jak sú také nejaké postavy, tak vedia sa, vieme byť aj smutní, vieme byť aj zdraví. Ak to mám povedať veselo, tak presne na tom platí to, čo sa tu hovoríme v živote. Vraj sa hovorí, že káva, ktorou sa ráno obliejete, vás sprúži skôr ako tá, keď ju vypijete. Áno? Tak to je tak. A toto na tom, tak tam som sa hľadal, prečo sme smutní, prečo sme veselí a niekde to tam je. A dokonca v tom článku bol taký pekný názor, že nie my sme tie mitochondrie fagocitovali, ale že možno si oni nás zobrali ako takú infraštruktúru, pretože za nás dýchajú, za nás a tak ďalej. A teraz, keď sme pri tom, dostávajú sa samozrejme aj k mozgu, vystrelujú určité časti svojej DNA, teda tej svojej nukleovej kyseliny, čiže ten mozog niekde spolupráce a ten centrá s imunológiou sú spojené. Takže nakoniec musí tam čosi byť, len my to zatiaľ ešte presne nevieme. A to, čo si sa pýtala vy, jasné.
keď tam je problém, tlaky, aj či už u detí alebo u dospelých, možno to nie každý rád povie, pretože neviem, všade sú nejaké problémy, ale nie každý sa s nimi rád prizná alebo vyrovná, ale určite áno. Tá psychosomatika sa ukazuje. Nemusí začať tým, že rovno má niekto psoriázu, ale nejakými bolestami žalúdka, tlakom, bolestami hlavy a podobne a podobne. Dá se říct, že je nějaký věk, kdy se nejčastěji ta lupénka objeví? Je ten čerstvý pacient, který za vámi přichází, spíš mladší nebo starší? Dá se to říct? Už sme tak približne hovorili, že okolo toho 15. do 40 roku, to je tá prvá fáza, býva spojená s tou genetikou. Po 40-ke už to nie je také, ale v podstate by sme mohli povedať, že tá psoriáza sa môže objaviť v každom veku. Tak, jak ste to spomenali, tak niekto raz, viem, že prišiel raz taký starší pacient a sťažoval sa, že mu v 70-ke vznikla psoriáza, tak mu ten bývalý šéf, ktorého som spomínal, že buďte rád, že až teraz. Tak to súvisí aj s tým vekom, súvisí aj s tým, jak sa stravuje. To bude asi ďalšia debata možno v tej oblasti, kde to nie je také jednoznačné, že áno alebo nie. Přesně tak je to moje další otázka, jestli existuje nějaká prevence. No, prevencia je práve v tom, čo sme hovorili spolu tej príčiny. Ja som rozmýšľal, čo povedať a napríklad u psoriázy sa tiež tvrdí, že okrem tých, čo sme spomínali, tak ako robí prevenciu. Dnes mám taký dojem, že v tomto, to nie je zima, čo je teraz. Keď bola zima, tak je fajn. Že? No a teraz všetci kašľú, majú rímu, alebo také nejaké, alebo také polorímy, také niečo, každý má nie. A teraz tomu sa ťažko vyhnúť, ale dá sa aj tomu, či už nejaký šálik, alebo nejakú čapicu a podobne. Proste základ je neochorieť a dať si pozor, aby to neprešlo sem na tie dutiny. Otázka ošetrovania zubov. Áno, keď niekto prišiel ku nám ako nový pacient, automaticky sa robilo vyšetrenie tzv. Na fokálne infekcie, čiže na ohniská tu pod zubami a už aj gynekologické, aby tam neboli nejaké zápaly. Čo sa týka toho ďalšieho, napríklad stravy. Je tam celý zoznam a dneska už je to tak zvláštne kvôli jednej veci. Je toľko liekov, že už sa nikomu nechce veľmi s tou stravou nejak tak párať, ak sa povie. Ale kedysi, ja pamätám si pána profesora Novotného tu z Prahy, ten sa tomu venoval, mal aj taký určitú skupinu ľudí a tam zisťoval, bude to veľmi jednoduché, článok bol síce dlhý, ale bolo tam vlastne to, ako ten človek by nemal jesť nejakú dráždivú stravu. Čiže nie nejaké to spicy, čiže korenia nejaké veľmi horúce, veľmi dráždivé, nie, jak sa to povie u vás, hovedzina, krávy, to je... Hoviezí, no. A takéto treba rozlišiť medzi tlstým, aby to nebolo, ale keď tak, alebo nejaké prasa alebo také, to sú také tie klobásy a nejaké čerstvé mäso, udené, to tam bolo tak napísané. Alebo naopak, spíše také tie kuracie mäso a tak ďalej, neveľmi masné a tak ďalej. Čiže z toho vyplýva možno aj to, čo sa teraz bavíme spolu, viete, veľa ľudí sa bude pýtať, keď sú bacoláty, že majú cholesterol a podobne. Nič nemusíte robiť. Schudnite a nebudete mať ani cholesterol. A toto je psoriázy. Keď si dáte pozor, jasné, že tam je alkohol a fajčenie. To sa mi ťažko hovorí, pretože to nie je dietný režim, ale v podstate je to denný režim a tak ďalej. Čiže ak tá strava bude to, čo sa má vylúčiť a samozrejme to sme hovorili, a čo sa má dodať viacej, to sú to libové maso, tam bolo dokonca napísané, máme tam si to v češtine, a ovocie, čajové dni dokonca, bol tam jeden krutý deň, dokonca úplne nič, taká hladovka nejaká, no tak, ste štvihla, takže... A teraz dôležité, by som ja potreboval možno. A teraz dôležité je to, že takýmto spôsobom sa dá urobiť. Tak, jak sme sa bavili o tej psoriáze, že nejaká príčina tam je a nemusí sa to prejaviť na druhý deň, tak všetkým tým, ktorí by sa dali na tú dietnú stravu, na také, tiež budem hovoriť dopredu, že prosím vás, nečakajte, že keď si dáte dneska hladovku, tak zajtra už budete bez. Ale tiež to chce nejaký čas upraviť tú stravu a ten režim celkový. Takže je to také nejaké, kto sa chce podujať, nevidím žiadny. To bol dokonca, ten článok sa pekne volá, dá sa to nájsť na internete. Ja som dokonca niekdy už o tom hovoril, ovplyvňuje dieta prúbieh psoriázy, pán profesor Novotný. A tam bolo presne napísané, tak jak som povedal, čo vylúčiť a čo a tak ďalej. Boli tam dokonca spomínané potom aj tak odbornejšie. Skratka EPA, to je EPA, áno, to je ekozapentajenový a kyselina, ktorá má určité tie liečné prípravky, bol dokonca taký prípravok a to sa dalo povedať, že keď to budete používať, natierať sa s tým. Tak ono, tá psoriáza je taká celoživotná, on to vlastne povedal, pán profesor Novotný, že to je taká celoživotná milenka. Takže když budeme žít zdravě, pokud možno co nejvíc, tak nejenom, že se nám ta lupenka, pokud už ji máme, může zlepšit, ale taky nemusí třeba přijít?
No, alebo tie príznaky, tie výražky, tak sa môžu viacej sfrbieť, keď si dáme tú ostrú stravu a podobne. Takže to je to, čo som pred chvíľkou povedal. Tá koža síce sa dokáže niekedy ako rýchlo buchnúť, bum, áno, ľubí sa zvlášť u malých detí, tie detské infekčné choroby, to je puč, naraz, nie taká bomba, ale to vyriešenie a alebo to je aj pri iných chorobách, aj pri akné, viete, ľahko sa to urobí, je to otázka puberty, ale potom, keď vznikne jazva, to už neodstráni nikto. A ešte keď sa to potom aj robí, je rozdiel, keď tá jazva vznikne taká kolma do kože, tak sa musia tie okraje potom tak trošku zúžiť, aby boli plíče, aby tam mali odrazy svetla. Takže, jak sa to povie, jeden človek pokazí a 7 treba na to, aby to opravilo. Takže to sa také nejaké pravidlo bolo. Ještě se musím zeptat, jak se lupenka léčí. Jsou na to nějaké léky užívané vnitřně, nebo jsou to masti? Začneme od toho konca, čo ste povedali, pretože to je jednoduchšie a sa to používa aj veľmi dlho. V podstate to, že tá koža je suchá, tak už automaticky pýta nejakú tú olej, nejakú masť, ten olej a nejakú tú masť. Som si pomýlil tie rody a pády a všetko. Ale vrátim sa späť k tomu. Samozrejme, dnes už, alebo teda už overené staršie sú s obsahom kyseliny salicylovej, ktorá dáva dole šupiny. Kedy si bol potom obľúbený prípravok, ktorý mal obsahovať nejaké tie hnedé súčasti, ako sa destilovali, alebo ichtamol, z toho rybieho, z nejakých kedysi dávnych rýb, to má protizápalový význam. Samozrejme, keď je to veľmi čerstvé, používajú sa aj kortikoidné masti, ale veľmi krátko, pretože tie by mohli potom spôsobiť stenčenie kože. A naopak, aj keby sa použili celkové kortikoidy, tak po nich vysadení tá psoriáza potom bum, áno, sa raz vyrazí. Čiže v tejto jasné, že sú aj lieky celkové, ktoré sa dajú dať. Taký dobrý príkladom je metotrexát, ktorý sa kedysi používal na rakovinu, kde sa tie bunky delia veľmi rýchlo, ale na koži to je vlastne to podobné, to delenie. Takže, ale samozrejme oveľa nižších dávkach. Tie, ktoré zastavujú a podobne. Samozrejme spomínali sme už aj naše lázne, čiže aj balnoterapia komplexná, tam nejde iba o tú sierovodiku, minerálnu vodu, ale aj pri tých klbových ťažkostiach o nejaké bahno, či už sú to smrďáky alebo piešťany. Ale samozrejme ide aj o to, že má tam k tomu aj tú UV žiarenie. A to UV žiarenie ultrafialové kedysi bolo také širokospektrálne a dnes sa pomaličky tá technika posunula tak, že nie je to obyčajná lampa, ktorá tam svieti všetky možné spektra, ale dnes sú to trubice, kde sa dá dosiahnuť to UVA alebo UVB 311 a to je na tú psoriázu tak, ako má byť. Čiže aj to je tam, samozrejme tiež s dávkovaním, dokonca veľmi opatrne sa dáva, keď sa podľa toho fototypu. Áno, ste blondína, modré oči, tam sme išli pomalšie, ja som tmavší, ale aj tak sa to dáva povedzme 2-krát, aby sme nepokazili. To je to, čo som povedal pred chvíľkou, ak to preženieme veľmi rýchlo, tak sa to môže pokaziť. Samozrejme, že pri tých najťažších prípadoch v podstate sa dávajú tie lieky kombinované aj s tými miestnymi, lokálnymi, alebo aj celkovými, ktoré sme spomínali. Dokonca, kedysi bola známa aj liečba retinoidmi. To si budete pamätať dokonca zo základnej školy, lebo tam vás učili, že axeroftol, čo to je vitamín A a podobne. A ja som sa tiež po rokoch v latinčine dozvedel, A je bez, axero je suchý a oftal, to bolo ten vitamín A oči pozadia. Čiže aby koža nebola suchá, aby sme dobre videli. A to boli tie retinoidy podobné, neboli také presne, pretože potom boli veľmi suché pery a plývalo to na pečeň. Tak ako všetky vitamíny, ktoré sú rozpustné v tukoch, sa hromadia. Áno, A, D, K, na tie pozor. Ostatné sú nie je problém, celá skona podobne ako vitamín C. Na úšpkyte už to nefunguje, alebo nezaberá, všelijaké možnosti sú, alebo ak ten lekár posúdi, tak vznikla aj tá liečba, ktorú sme ešte nespomínali. To bolo vlastne na začiatku. Nie je tam len to rohovatenie, to je taký polonásledok, tam sú skôr v tej psoriázi určité provokačné faktory, v tej koži a pokožke sú tie bunky, ktoré sa musia premeniť, vrátiť sa, ešte raz naspäť urobiť tie určité látky, proti ktorým sa dá bojovať, aby sa to neprejavilo. A tam už sme pri biologikách, ktoré pôsobia týmto účinkom priamy a to je iba naozaj pri tých veľmi ťažkých prípadoch a tak ďalej. Záleží od lekára. Viete, to je tak. Niekoho, vy ste to naznačila s tou psychosomatikou. Ja som sa raz dostal, poviem to najprv pekne, ja som sa raz dostal k tomu, že prišla nejaká redaktorka a pýtala som ma, čo tí vaši pacienti, chudáci, psychologicko sú takí ako zdeptaní, pomaly z nich urobila, neviem čo, som sa postavil na zadné, jak sa povedal, som povedal, nerobte mi z nich chorých alebo nejakých, neviem, akých divných. Pozrite sa na toho exematika s tou atopickou dermatitidou. Vy, keď budete niekde, neviem čo, tancovať do rána a podobne, tak sa jeden deň nevyspíte, budete úplne hotová. Oni nespia 20 rokov.
Tým, teda nechcem povedať, že všetkých pozdravujeme, ale držíme im palce, aby to vydržali. To je pacientami s psoriázou, niekoho to bolí, niekoho to štípi, niekoho to páli. A tá psychosomatika je taká, že niekto sa z toho naozaj takto zrúti, nechcem povedať, ale viete, keď máte robiť niekde, čo to nie je vidieť, keď to nie je vidieť, prosím. Ale keď to máte na rukách, máte niekomu podať ruku, tak už je to asi dosť veľký rozdiel. A to, čo hovoríte vy, potom aj ďalšie veci sú tam. U nás sa ešte zatiaľ veľmi, ako to vidíme v tých filmoch nejakých, tá psychoterapia nosí, alebo možno tajenie, alebo psychiatria, ale tiež je to vec. Podívajte sa, všetci chceme žiť, všetci chceme chodiť do roboty, alebo musíme zarábať, máme rodinu a tak ďalej. A z toho to potom vyplýva. Mal som aj takých ľudí, ktorí povedali, čo mám robiť. Mala dcerku a už ideme na to. Nezajímalo nič. Takže má psoriázu, ale dcerka je dôležitejšia. To bolo pekné. Že je to i o nastavení psychiky toho pacienta. No, tak ako každý to nejak inak znáša, jasné. Viete, stačí si to povedať. Ja som teraz tak, keď sa niekedy, tak jak vy bojujete, a to vás obdivujem, že ste to dali do rozhlasu a tak ďalej, pretože niekedy, keď to mám také vzdelanie, keď niekedy sa narážate na problémy a ľudia to nechcú pochopiť, tak rúham niekedy, keby to ten pán Božko dal, ale nie na dlho, aspoň iba na týždeň, aby to vedel pochopiť, čo to je zač. Ani sa neukázať na plavárni, však sa nemôžete vyzleť v lete, v zime a tak ďalej, takže nebudeme tej starosti hovoriť, každý má svoju vlastnú psoriázu, tak ako má vlastnú príčinu. Jak se máme obecně starat o kůži, když to vezmeme od miminka až do dospělosti? Aha, takže odbočíme trochu od tej psoriázy. Viete, to je takto. Tá detská koža je nedozretá, áno. Je tenká, vidíte ju, keď sa ten novorodenec ukáže na svete, tak je to ružové teliesko pekné a tak ďalej. Postupne to dospieva, dozrieva, ale ak preskočíme tie roky nejaké, tak vieme, že to dozrievanie až na začiatku také, že aj potničky vznikajú. To sú vlastne také upchaté, nedozreté žľazy potné, a keď sa veľmi potia a podobne. Ale ak preskočím, aby som to nešiel do tej detskej veci, možno sa k tomu vrátim ešte pri tom atopickom ekzeme, alebo tak nejak, lebo tam sú tie prejavy trošku aj priebehu toho detstva, tak v podstate koža dozrie okolo tej puberty, 15 rokov. A tu mám také odporúčanie, je to zákaz. Do tých 15 rokov by sa tie dievčatá nemali veľmi malovať. A keď áno, tak prosím, nech sa to poradí s tou maminkou, ale ten prostriedok musí byť ten, čo je na tú citlivú veľmi pleť a tak ďalej. Aby sa nestalo, že potom si robia podráždenie. A najmä, keď sa to robí na viečkách, kde je tá koža vlastne najtenšia. Tam má doslova... neviem, ak si zoberiete 10 papierov, to je milimeter, tam nemá ani toľko, tam má možno pol milimetra, celá pokožka, áno, aj s tým vnútrom. A tá pokožka, čo je na vrchu, to je taký film, keby ste zobrali jeden papier, aj to je možno hrubé. Viete čo, najlepšie je tá fólia, ktorú tu dávate do ten obaly, alebo také niečo. To priesvitné. No. Takže to je veľmi tenké a preto cez to prenikne ľahko aj ten prach, to škodlivé, aj keď sa niečo práši a tak ďalej. No. A to druhé, možno, že v tej dospelosti potom, alebo ešte v tom detstve by sme mohli začať hovoriť aj o akné. To je vlastne prebudenie z toho detstva sa stávajú muži a ženy a tak ďalej. A tam sa práve deje to, že sa začína aj tá pleť tvoriť. Ano? A podľa toho, aké sú veľké pory, ako sa, kedy sa to robí, že sa to premastí, dá sa to pozrieť a podobne, tak sa dá už deliť na tie typy pleti, tak ako sme pred chvíľkou hovorili o fototypoch, o tom bledom a nejakom mavšom, najprv sú tí hrdzaví a potom tí citliví a podľa očí, tak tu hovoríme správne o tom takže je tá pleť, začneme tou masnou, áno, ktorá je typická je pre to akné, aj sú tam aj tie veľké pory, aj je naozaj skutočne masná a dá sa na ňu používať nejaké aj roztoky trošku s liehom a tak ďalej. Akorát vždycky, ako o tom hovoríme, aj to má svoju výhodu, že vo vyššom veku sa nerobia také tie veľké vrásky, lebo tá masná pleť je vlastne vyživovaná tými svojimi vlastnými produktami. Inak na tej tvári to musí byť kvôli tomu aj pot, aj maz, aby nám to v lete nevyschlo a v zime nezmrzlo. Takže preto tá tvár je taká typická. Všetci máme aj zvieratá, ktoré majú na sebe kožuch, tak majú tú tváričku vlastne veľmi odhľadnú, aby videli a mohli tam sledovať. A potom samozrejme ten opak toho je suchá, to už sám pacient cíti, povie, že mu to cíti, alebo sám bude vedieť podľa toho, že to má natierať nejakými tými olejmi a podobne. A potom býva aj zmiešaná, že nejaká časť okolo nosa, nosolicných rihách je to masnejšie. No a jedna, druhá alebo tretia je takzvané, môže byť aj citlivá. To je práve to, čo vždycky býva spojené. A už sme pri tých súvislostiach, ktoré ste aj vy naznačila. Ak budeme hovoriť o psoriáze, hovorili sme o strave. Ale aby sme tu mali trošku medicínske, nehovoríme iba o strave, hovoríme aj o príniku cez črevo. Aj to je dôležité. Čiže ten zažievací organizmus má
tiež svoj význam ako filtr určitý a ako imunológia. A každý typ té pleti musíme třeba mazat krémy, i tu mastnou? Tam je to, čo som povedal, že jedná sa o to čistenie. Tá pleť dneska to začína každá kozmetická knižka. Kedysi ste mohla bývať niekde na vsi, na dedine, proste dojsť tam v potvočíku si umýť aj to v pesničkách ľudových, tak ešte niekde možno býva a tak ďalej. A v tej vode neboli ani olovo, ani plasty, ani nejaké ďalšie veci. Čiže, alebo sme teda, však sme tu v Prahe, áno, čiže tu je nejaká tá chémia alebo nejakých tých väčších miestach. Všade sa odporúča to čistenie. Čiže toho sa už dneska musíme držať. Čiže ráno aj u tej masnej, či už je to, sme sa aj bavili nejakým spôsobom s tými ľuďmi všetkými. Viete, niekedy sa dá povedať, že ona naozaj znesie aj tie vody s nejakým 20-30% obsahom alkoholu, aby to očistili preč, aby to bolo. A keď sa bude natierať, tak veľmi jemne a skôr s tými ľahšími krémami, aby sme neurobili vlastne zlé to. Ale to čistenie je dôležité. U tej suchej pokožky by sme urobili zle, keď sme tam dali. Tam môže stačiť aj obyčajná voda a tam by nemalo byť možno naopak s nejakým glycerínom alebo s takým niečím, pretože ak by sme tam dali alkohol, tak by to by možno aj štýpolo bolo. No a tam môže ísť potom aj ten masnejší krém a rozdiel samozrejme, či to je cez deň, tam treba dávať krémy, pretože nemôžete chodiť cez deň namazaná, ale na noc sa to dá urobiť. Preto sa tým krémom aj tak delia. Či už sa im hovorí masné, alebo masnejšie, alebo výživné, alebo nočné, alebo naopak tým ostatným, ktoré sú inakšie pre tie suché sa hovorí suchšie alebo nejak to proste, alebo denné. To je otázka toho, jak sa ten krém urobí. Oproti obyčajnej masti je to tak, že môžeme zobrať tie dve súčasti, vodu a nejakú olej alebo nejakú masť a zmiešať ich. Ale ak dáme, aby sa to ľahko pamätalo, ak dáme menej oleja a viacej vody, a zamiešame, áno. Ono sa to za chvíľku samozrejme vráti naspäť, keď doma umývate riady. Ale musíme tam dať emulgátor a potom nám vznikne, sa to aj píše v takom vzorci, píšem to pre vás z vašej strany O/V, čiže olej vo vode. Áno. Tu bude málo oleja, veľa vody. Ten krém bude potom ten suchý, taký ten denný. A ktorý bude naopak, samozrejme ten emulgátor tam musí byť, tak tam bude potom V/O, to bude voda v oleji, čiže málo vody v oleji, to sa dá zmiešať s tým emulgátorom a to bude ten masnejší krém. Jasné, že v ňom musia byť ešte, aby sme ho aj dal kozmeticky, mal pekný, príjemný, možno nejaké plnidlá, či nejaký zinkový prášok, alebo nejaké ďalšie, nejaké voňavky a samozrejme aj konzervanty, pretože ten krém sa teraz vyrobí, o týždeň niekde v sklade, týždeň bude ho mať viacej doma a tak ďalej. Takže to je taká celá kozmetická veda. Pomůže mi třeba i dermatolog s výběrem toho správného krému? Nebo je to na mne testovať, co mi vyhovuje? No, keď chcete počuť jedno aj druhé, správna dermatologická zásada pri testovaní čohokoľvek je nedať si to tam, kde by to mohlo byť vidieť a poškodiť. Áno? Čiže určite nie nový krém, ktorý je najlepší, alebo nehovorím o ňom ani kriticky, nejako nedá si ho na tvár. Najmä, a ešte najlepšie tak deň, alebo deň, keď idete večer na ples. No, keď sa niečo pokazí, je zle. Je paradoxom takým, že obyčajne sa skúša teplá fľaška pre deti tu na zápesti, na vnútornej strane. Tam je tá koža tenká, kvôli tomu sa to skúša. Ale najlepšie je skúšať ten krém málo, vždycky iba na jednej strane, aby ste mohla porovnať. A keď to mám povedať úplne tak, ako konkrétne, naozaj ako pravdu, tak sem tu za uchom. Menej. Tam je také zvláštne. Poprvé to nie je vidieť, po druhé to napodobuje trošku tú tvár s tými záhybmi, áno, a dá sa to schovať, dá sa to aj ľahko liečiť, je to na malom mieste. A čiže aj večer, keď sa to, viete, či ten krém pomáha, je to podobné, jak pri tých liekoch. To zistíte možno o deň, o dva, možno o týždeň, že má príjemný pocit, alebo naopak, necítite to svrbenie podobne. Ale keď pokazí a urobí zle, tak to je aj možno za hodinku a možno aj za dve a tak ďalej. Takže toto je taká zásada. A jasné, že dermatológ, keď tam prídete, tak už od dverí bude vedieť, aký máte typ podľa tých vašich očí, podľa vlasov, podľa obočia, lebo paradoxne vlasy si možno maluje veľa ľudí, ale obočie nikto. Čiže na ten typ tam je. A to vidí, ako je, kde ste. A samozrejme aj s tou debatou s vami, veď sa opýta, veď vy máte svoje skúsenosti s tým a viete, že tiež si nemôžete dať niečo veľmi štiplavé. A síce môžete, ale už potom to budete červenšia a taká ruda. Čiže on vám určite pomôže a v podstate, keď nie, tak si pomôže aj tým zväčšovacím sklom, aby sme nemuseli vás, keď nie ste chorá, poslať dermatológovi, ktorý vás možno objedná niekedy. Na to sú práve aj tie kozmetické nejaké
nejaké možnosti, alebo v dobrom slova zmysle. To, čo sme sa spolu rozprávali, musím mať nejakú knižočku, pozrieť sa na to do seba zrkadla s takým tým zväčšovacím zrkadlom a dá sa áno, toto a toto a toto, takou vylučovacou metodou. Pokud už se nám nějaká ta vyrážka objeví, jak poznám, že ji zvládám doma a jak poznám, že už to není úplně v mojí kapacitě a musím opravdu vyrazit k lékaři? Myslím si, že dosť také jednoduché tam dôležité povedať, že ak to napríklad, ja neviem, tomu človeku je zlé, má teplotu nejakú vysokú, alebo ho to páli, alebo sa to rozlieza, rozširuje a podobne a podobne. Hoci aj tam je dosť dôležité, ten, čo ste spomínali, ten psychosomatický vplyv. Ale myslím si, že niekedy je taká tá vec, že ste naučení, čo to asi vzniká, keď to vzniklo opakovane. Druhá vec je, že obyčajne ľudia aj zareagujú tým, že tam dajú, povedzme, tekutý púder, to je také, je tam škrob, ktorý to trošku ukludňuje a zinok, ktorý má taký ten, to je taký základ na, nechcem povedať, že liečba, ale také na to natrito a podobne a podobne. A potom sa môže uvidieť, pretože nemusí to byť rovno ten dermatológ v dispozícii v noci, keď vám to vznikne večer. Áno. Niekedy také najhoršie je, povedzme, a nemusí byť na tele iba, ale to stačí ten herpes na ústach, ktorý vzniká, ktorý sme kedysi dostali a teraz sa prejavuje, keď takzvané si oslabíme organizmus. Tak tam je tiež treba niečo dať. Dokonca prvá pomoc môže byť zubná pasta, tam je dosť zinku. Áno, tam je dosť zinku. U nás, keď sa pacienti opalujú na horšom slnku, tak si aj s takými tým zinkovými pastami zakrývajú znamienka. A toto je taká, ale veľmi naozaj prvá pomoc. Druhá vec je, sú k dispozícii tie lieky, ktoré máte možnosť si voľno kúpiť. Čiže možno nejaké niečo na ukludnenie, nejakým spôsobom nejaké antihistaminíkum alebo také niečo máte naučené. Čiže u toho dieťaťa, ktoré by bolo alergické, tak treba čosi mať, ono vám toho doktora aj odporúči. Ak sú tie prejavy také, čo sme sa spolu rozprávali, že to sa rozbieha po celom tele, alebo to páli, alebo bolí, alebo štípe, tak jasné, že treba urobiť aj to, čo sme rozprávali spolu. A na tej pohotovosti vám aspoň doktor môže podať nejakú, a nemusí to byť ani dermatolog, nejakú injekciu proti svrbeniu, bolesti, zápalu a podobne a odporúči to na druhý deň. Ono to ťažko rozoznať, tých, neviem, či som minule čítal, kde ochorení nie 1000, ale 16 000 tusím, takže to je takto. A dokonca, keby to bolo cez telefón, tak sa môžeme baviť, čo to môže a nemôže byť, alebo cez obrazovku. Ale cez mikrofón to by bol zázrak, áno, to už by bol taký nejaký trošku. Ale tá rada je asi takáto. Ještě se zeptám, zmiňovala jste tekutý pudr a zinkovou mast. Je ještě něco, co bychom měli mít určitě vždycky doma? Tak sú nejaké chladivé gély. Viete, ono to je tak, ten kortikoid si nemôžete kúpiť, áno, to musí byť od lekára, áno. Ale ak máte nejakú tendenciu k niečomu, tak vám on predpíše a môžete si ho úvodzovka povedať, že aha, vtedy to pomohlo, môžem to použiť. Skôr sa jedná najhoršie u tých malých detí, keď vznikajú tie infekčné ochorenia, áno. V česky som si to, osýpky sú spálničky, tuším, áno, a tak ďalej. A podobne, tak tam sa to rozsype a tam sa to, ale maminky zase chodia, vidia, poznajú. Na to je tá dermatológia dermatológiou a svojím spôsobom, by som sa mohol rovno opýtať, že čo som urobiť, keď mám pohaváriť, jak si môžem pomôcť. No tak to je tak ťažko. Ja si myslím, že v tom dobrom slova zmysle tie dermatologické vážne ochorenia v tom, čo sú nejaká tá rakovina kože a tak ďalej, sa vyvíjajú nejaký čas, melanóm alebo tie ďalšie, ktoré môžu mať ohroziť život. A jasné, že keď tam vznikne nejaká ťažká alergická reakcia, tak to už sú ľudia, ktorí majú nachystané doma, či už nejaké tie prípravky alebo nejaký ten EpiPen a podobne. Takže možno by bolo zaujímavé, to by museli robiť niekde inde, na čo sa ľudia najčastejšie pýtajú a čím si pomáhajú a podobne, pretože ja si myslím, že každý má doma ten šuflík takých všelijakých vecí, ktoré tam boli a neboli. Ale asi neexistuje to, čo sa spolu rozprávame, nejaká tá mast, ktorá by hojila všetky zázračné veci. Niekedy dokonca je dobre, povedzme, počkať na tú diagnostiku, alebo odfotiť to aspoň, hoci to vyzerá také neliečené, ale pretože na druhý deň potom to už môže byť iné a ťažko sa okolo toho môže rozprávať. Hostem podcastu 120/80 byl dermatolog a bývalý dlouholetý primář Lázní Smrdáky Ján Lidej. Děkuji vám, pane doktore, za návštěvu.